Ahoj. No povedz niečo. Ahoj. Ahoj. Vždy, keď ju zahráme, poslať SMS-ku na číslo 7775 v tvare Mercedes. Cena spätnej SMS-ky je 20 centov. Nasledujúci pracovný deň potom žrebujeme jedného, kto postupí do finále 22. apríla. Ahoj. Mená finalistov sa dozviete v poslednejšej show s juniorom a Marcelom, čiže Ahoj. kto chce nový dizajnový A nič. poistenie a 300 litrov bezpečného tomu, pozrie si určite na Radio.sk. Kľúčovou pesničkou na dnes je Hello od Martina Solveiga a Dragonet. Ahoj!